Marie Balážová Melníková, RTVS. Železničná spoločnosť Slovensko sa s odborármi nedohodla na novej kolektívnej zmluve. Platnosť starej zmluvy predložili zatiaľ do apríla. Problémom sú platy. Odborári na verejných zhromaždeniach vo viacerých mestách upozorňovali aj na zlý stav železníc. Odborári rokujú s vedením Železničnej spoločnosti Slovensko o novej kolektívnej zmluve viac ako pol roka. Jeden z návrhov počítal s navýšením miest o 100 eur od marca a ďalších 100 eur od júla. Nedohodli sa. Na stole je nový návrh. Okrem platov by sa kolektívna zmluva dohodla na 4 roky a každý rok by sa už vyjednávalo len o mzdách. Navýšenie miest zamestnancov navrhoval aj železničný dopravca. Odborári návrh neprijali. Zároveň sme sa zhodli na potrebe zavedenia novej mzdovej tabuľky. Tá by mala byť spravodlivejšia a prehľadnejšia. Odborári už v iných bodoch rokovania z časti dosiahli svoje. Železničná spoločnosť Slovensko nezvýši fond pracovného času. Zamestnancom nechá aj dovolenku nad rámec zákona. Napriek tomu odborári zvažujú, že pozvú sprostredkovateľa. No a potom uvidíme, ako sa to posunie a ako sa ľudia potom vyjadria po tomto rokovaní, či budú mať záujem ísť do ďalších krokov, ako hovorí zákon, alebo nie. Na zlú situáciu v sektore upozorňujú železničiari aj verejnými zhromaždeniami. Po Košiciach, Zvolene a Žiline prišlo na rade aj Bratislava. Pred bratislavskou hlavnou stanicou protestovali nielen za vyššie mzdy. Chceli poukázať aj na zlý stav tratí a nedostatok personálu. Najväčší problém, že sme poddimenzovaní a všade nám chýbajú ľudia. Mne záleží na našej železnici. Prajem si, aby sme mali kvalitnú železnicu, kvalitné služby, tak na Slovensku, ako aj v Európe. Odborári spísali spoločné vyhlásenie, ktoré odovzdajú ministerstvu dopravy. Železnice Slovenskej republiky rešpektujú ich právo protestovať. Uvedomujeme si nie úplne priaznivú situáciu, ktorá je v oblasti železničnej dopravy. Odborári sa zatiaľ znovu protestovať nechystajú. Chcú počkať, čo prinesie ďalšie kolo vyjednávaní s vedeniami dopravcov.